Toto je tzv. Science corner, to znamená taký vedecký roh alebo vedecký kruh, kedy raz za čas v podcaste All In David Friedberg, ktorý je najviac tak vedecky ladený alebo technicky zdatný zo štvorice hostov, rozoberá zaujímavosti alebo novinky vo vede. V tomto dieli prezentuje nové proteíny, ktoré majú za účel, alebo vedci zistili, že ak sú tieto proteíny správne aplikované do tkaniva v oku, môžu pomôcť so slepotou alebo s horším videním jednotlivcov. Zatiaľ je tento research v tzv. Phase 1 alebo v prvej fáze, kedy ešte veľa pokusov bude potrebných, aby tieto proteíny mohli byť reálne aj schválené regulátormi a mohli byť dané do predaja, ale hovorí, že je to výrazný pokrok, čo sa týka liečenia slepoty a liečenia pacientov, ktorí majú poškodenú sietnicu alebo celkovo poškodený zrak. Myslím si, že to je veľmi zaujímavý pokrok vo vede, ktorý môže pomôcť miliónom ľudí na svete, ktorí majú horší zrak alebo sú kompletne slepí, takže veríme, že títo výskumníci dotiahnú tieto prvotné klinické fázy do úspešného konca a bude sa táto liečba dať využiť aj pre veľké množstvo ľudí po celom svete.